chcete ísť so mnou na výlet? Smola, idete. Tak sme tu. Vidíte, aby ste nechceli ísť, no. Som inak v Edinburgu. Doma mi bolo hrozne, tak som si kúpil letenku a idem si nájsť kamošov alebo dačo. A idem autobusom. Toto by malo ísť do mesta, nič ďalšie pripravené nemám, takže uvidíme. Tak to je dobré, tuto som hneď vystúpil. Pozrite sa aj tam, všade. Milujem. To je tu tak pekné, kamoši. Tuto som sa chcel opúšťať. Idem si nájsť nejaký hostel. Oh, you'd like to pay by car or cash? By card. Tak som tu. Tak, som ubytovaný v izbe, kde sa môže ubytovať ešte ďalších 13 ľudí. It's almost full book. Čiže 14 ľudí. To bude zábava. Zdieľaná kúpeľňa a moja zdieľaná izba. Haló. Postel E. Tak, som hore. Tu už nemusím ľuď. Ale tak, či by ste chceli za 20 libier na noc? Ubytovaný by som bol. Bol. Tak poďme spoznať Edinburgh. Zatiaľ tu mám len dva plány. Plán číslo 1 je nemať plány a plán číslo 2 je teraz nájsť. Tu je to kúzelné. Jedlo by sme mali a je to mac and cheese a k tomu pijem zázvorové pivo. Ja som nikdy nemal originálny mac and cheese, ale predstavoval som si to lepšie. Zatiaľ som sklamaný. Našiel som najlepší obchod. Majú tu kopu takýchto perfektných vecí, čo sa dajú našiť. A do toho sú tu najlepšie pohľadnice. Happy birthday, Jesus, sorry. Your party is so lame. Tam sa točí nejaký klip. Tak to je výborné. Tak toto bolo úžasné. Ja tu chodím po uliciach, zažívam veci, preto nič neplánujem. To je výhoda neplánovania, že môžete takto chodiť a zažívať. Odtiaľ teraz vyjdu muži v kiltoch. Buďte pripravení. Oh yeah baby, je to tu. Škótsko ako na tanieri. Len toľko som chcel. Pokračujem v prechádzke, idem za hudbou a uvidíme, kam ma to zavedie. Dorazil som do optických ilúzií a tak si hovorím, že idem. Toto som chcel vždycky vyskúšať. To je normálne zrkadlo. Dívajte, ľavou rukou si držím ucho. Prejdem sem a tu ho mám akoby v pravej. Takto ma vidia ľudia naozaj a takto sa vidím ja v zrkadle. A vôbec nie som spokojný s tým, jak ma vidia ostatní ľudia. Pozrite sa, takto som rovno. A takto som divný. Tak toto chcem domov. Aha. Wow. Oh môj bože. Teraz sa zoznamím s niekým, kto za to konečne stojí. Chaves. Ten Edinburgh je nádherný. Pozrite sa na všetky tie vežičky, svetielka. A tam dokonca na hrade prebieha nejaká vianočná show. Späť k ilúziám. Toto je hrozné. Úplne panikárim. Ja vôbec neviem, jak sa dostať preč, priateľe, tu už končí sranda. It's perfect, you find it. Máme tu nový deň. Noc bola ťažká, pretože ľudia rozprávali, svetlo svietilo a týpek chrápal, takže až tak vyspatý nie som, ale to nič nemení na tom, že ma nabíja sila tejto architektúry a ranejky, ktoré mám v dohľadne. A potom by som chcel ísť na hike. Vraj je tu dobrý kopec. A pokiaľ to nie je kopec problémov, tak to beriem. Fun fact, Edinburgom, alebo jak to volajú oni, Edinburgh, bol z veľkej časti inšpirovaný práve Harry Potter, nech sa páči. Yeah, go on, yeah. A tu majú oficiálne licenzovaný merchandise za nejaké múzeum a vyzerá to strašne dobre, pozrite na to. Kamoši, tu majú prútiky, že úplne každého. Od takýchto klasických, perfektne spravených, absolútne vyvážených, až po úplné úlety, jak toto. Ja sa reálne zblázním.
Ja nic z tohto nepotrebujem. Ja viem, že mi to bude stáť na polička a padá na to prach, ale strašne to chcem. Strašne by som chcel všetky tieto veci. Krásne. Ó, môj bože, tak toto potrebujem. Mám ňucháča. A dostane ho jeden z vás, ktorý zanechá komentár pod týmto videom, akýkoľvek. Tak napíšte komentár, dajte like a niekto dostane ňucháča. Ďalšia zastávka je tamtá budova a áno, svojho ňucháča držím takto. Mali by tam byť nejaké klenoty, neviem aké, ale predpokladám, že sa tam budem cítiť ako doma, pretože toto je tiež jeden klenot. Tak to je nádherné, ja tu obdivujem každú jednu budovu a už ma trošku seru. Henty, guidist. For it. Keď to spravil mne, tak som sa skoro posral. Takže som si to musel natočiť na niekom inom. Každopádne. Toto sú také kúzelné miesta, že vám to proste len takto natočím. Hej, pozrite sa na to. Úplne čarovné miesto. Som na tom kopci. Som na tom kopci a pozrite na ten výhľad. Neuveriteľné. Tak to je paráda. Som super spotený, je mi zima, stratil som čiapku, ale... dosť dobre. Priatelia, toto je Edinburgh na dlani. Krásne tu je. Toto je môj guide na dnešný večer. No, svetielka, ešte niečo? Môžeme ísť ďalej. Perfektné, tak som videl červeno nasvietený kameň. Výborná tur zatiaľ. Toto je moja nová partia kamošov a toto je miesto, kam ho zobrali. Ja už sa z toho to nikdy nedostanem. What? Išiel som do sprchy a potom som zistil, že som si zabudol slúchatka v nejakom bare, kde sme boli. Lovely, thank you so much. Toľko k mojej večernej prechádzke, slúchatka mám, uterák mám tiež, pretože som plánoval ísť do svrchy, keď som si uvedomil, že mi niečo chýba a potom som si uvedomil až tam, že mám v ruke uterák, takže funny storka, do podcastu, idem spať, čaute. Nachádzam sa v Dean Village. Ahoj. A čo to je? Dean Village je historická vesnice. Byly tady dřív takový mlýny, který vlastně zásobovali celý Edinburgh. Akorát jsem vychytal takýto západ slnka pomalý a je to neuvěřitelné. To jsou nejstarší budovy v celém Edinburgu, ne? Jo, tak to pojďme prejsť. Kámo, to je to strašně kouzelné. Toto je človek, pozrite. A toto je majský totem, ktorý ako jeden z kopu artefaktov padol do rúk práve Veľkej Británie a tá ho tma. Pretože oni boli kolonizátori a dobyvatelia a tak proste majú takéto cool veci z celého sveta. Aspoň tak si to vysvetľujem. Ale vôbec sa tým nejako neriadite, lebo tak trošku aj improvizujem. Ale tu máte za odmenu zvieratka. Toto je lietajúci hroch. Tu sú proste zavesené lietadlá. Krása. A stretol som tu Slovákov, je ich tu 5. A ideme spoločne vyskúšať túto miestnu špecialitu a to vyprážanú Mars tyčinku. Vyzerá to jak? Vyzerá. To je ešte horšie, než som si predstavoval. O, perfektné, máme tu aj takýto stejkový nožík. Tak to vyzerá prierez. Na 1 od 10. 7. Môže byť, 7. 8 minimálne. Je to sladké vypražené, takže dve v jednom. Vyzerá to horšie, ak to chutí. Je to fakt jak taká palacinka. Tak som na návšteve. Tak to vyzerá kuchyňa. A celkovo je to tu tak cozy. Bývajú tu skatery a surfery. Práve dostávam info o tom, jak sa vlastne hrá rugby, pretože to sú obrovskí fanúšikovia. Rugby a včera Škótsko vyhralo.
Pst, toto je moje lúčenie sa so Škótskom, s hymnou. Nice to meet you, Ethan. You too. It was great. If you ever come to Edinburgh again, obviously message me. Yeah, I will obviously be here. So if you would want to come like at some point, whenever, just shoot us a message and we can organize like a whole surf trip. Yeah, we can get the board and the wetsuits, everything. Tak už idem od Ethana a teraz vám niečo poviem, a toto je dobré si pamätať a tak nejak držať v živote a raz za čas pripomínať, pretože najlepšia vec na ľuďoch je to, že sú, a to, že sú sami sebou. A presne taký istý môžeme byť my všetci. Ja si to pripomínam takto v zahraničí, kde ma nikto nepozná, nemá odo mňa žiadne očakávania, ale dá sa to robiť hocikde. Do Škótska som prišiel úplne sám a smutný a odchádzam naplnený s kopou nových kamošov a zážitkov a s pocitom, že život môže byť extrémne fajn. Jediné, čo na to treba, je mať otvorené srdce, byť spontánny a všetko ostatné príde tak nejak samo. Tak čo? Čo si o tom myslíte vy? O, a ešte jedna vec. Ja som trošku utiekol od problémov a povinností a teraz musím postovať strašne veľa spoluprác na Instagram, čo som sa slúbil. Tak prosím, choďte na môj Instagram, kúkajte moje storky, komentujte tie posty reklamné, lebo ma tí klienti zožerú zaživa. Normálne vás prosím o toto. Díky, strašne mi to pomôže. Čaute.